salóne v bratislavskej IKV. Poďte všetci bližšie po krátkom briefingu, keď dostanú priestor novinári a samozrejme aj naši jazdci. Bude nasledovať autogramy a jazdcov, opäť verím, že sa nám jazdcov majstrovstiev sveta VTCC, ktoré sa už konajú na Slovakia, podarí dostať aj na RRS simulátor, aby si zmerali sily s našim doteraz najrýchlejším jazdcom na tomto simulátore Maťom Opolom, ktorý je takisto práve na tomto našom briefingu. Dámy a páni, teda privítajme medzi nami jazdcov z vrcholného pôvodenia v tejto kategórii vozidiel, teda cestovných automobilov Touring Cars, jazdec, ktorý vedie hodnotenie nezávislých jazdcov Yokohama Trophy z týmu Bamboo Engineering James Nash. Ďalším jazdcom je jazdec týmu Zenko Motorsport z Maďarska Norbert Michaelis, jazdec týmu Lada Racing James Thompson z Veľkej Británie, no a náš reprezentant v európskom pohári cestovných automobilov Maťo Homola z týmu Homola Motorsport. Samozrejme, privítam tu medzi nami aj zástupcov Slovakia Ringu, konkrétne výkonného riaditeľa Slovakia Ringu Tomáša Mánku a zástupcu spoločnosti ESET, ktorý je hlavným partnerom tohto podujatia, tohto víkendu, pána Augustína Nováka. Dobrý deň. Takže úvodné slovo, výkonný riaditeľ Slovakia Ringu. Ako je Slovakia Ringu pripravený na majstrovstvá sveta? Príjemný dobrý deň, ďakujem veľmi pekne. No, ja dúfam, že pripravenie je dobré. A tak ako minulý rok, kedy bol VTCC prvýkrát na Slovakia Ringu, bude tento víkend vydarený, prekročí tú hranicu jednak diváckej návštevnosti a myslím, že všetci, ktorí sa rozhodnú zavítať na Slovakia Ringu, budú naozaj milo prekvapení a budú mať krásny športový zážitok. Sú tam pripravené nejaké vážne novinky, čo sa týka práve tých divákov. Minulý rok pri Novinkovi bolo 41 000 počas tohto víkendu a to sa so žiadnym futbalom na Slovensku nedá porovnávať. Ako je teda Slovakia Ringu pripravená na tento nápor? V tomto prípade sme pripravení, respektíve poučili sme sa z minulého roka a verím tomu, že či už dopravný príjazd na Slovakia Ring a zároveň aj možnosti parkovania sú a budú posilnené, to znamená naozaj každý, kto chce, sa dostane na okruh a novinkou tohto podujatia a v tomto víkende je práve kivadlová doprava, ktorá bude fungovať a v podstate či z Bratislavy alebo z opačného smeru máte možnosť využiť vlakovú dopravu v spolupráci s našim partnerom Requilger, ktorý vás vlakom privezie do Orechovej Potvone a odtiaľ kivadlovou dopravou priamo na okruh. Každý, kto sa aspoň trochu rozumie do motoristického športu a do autičiek, by nemal na Slovakia tohto víkendu chýbať, tak naše ešte srdečne pozývame. Ako som spomínal, hlavným partnerom tohto podujatia je spoločnosť ESET. Rýchle autá, nebezpečné autá a zrazu spoločnosť ESET, ktorá sa venuje práve bezpečnosti. Aké je vlastne spojenie vás z tejto spoločnosti ESET so Slovakia Ringu? Dobrý deň, chcem sa privítal v spoločnosti ESET. Takto ste spomenuli, my sa zaoberáme bezpečnosťou ako takou a vlastne preteky na Slovakia Ringu sú naozaj veľmi bezpečné z pohľadu účastníkov a tak ďalej, čiže naozaj tak, ktorí sa chcú trošku vyplácať v motoršporte, tak skôr by som mali na tom cestu na Slovakia Ring, kde je to bezpečné, ako robiť nejaké hlúposti na cestách. A pre nás minulý rok, keď sme mali možnosť tiež byť súčasťou VTCC, tak sme zistili, že Polsko bola s partnerov, že sme im poskytli nejaké VIP vstupy a toto podujatie teraz tam môže si znova a veľmi to privítame, takže my sa tešíme a myslím, že to bude Ďakujem veľmi pekne, no a venujeme sa už jazdcom. V pozícii lídra hodnotenia nezávislých jazdcov, tzv. Yokohama Trophy, nastúpi na preteky na Slovakia Ringu jazdec v automobile Chevrolet Cruze, jazdec týmu Bamboo Engineering James Nash. James, you are the leading driver for the Yokohama Trophy, so completely new position maybe for you in comparison with the last year. Very different, yeah. But this year I'm with a good car, it's a well-known car, so I've got to prove myself and get to the front. The ultimate goal is that the Yokohama is the main championship, so we'll focus on that. James hovorí, že je to samozrejme iná pozícia ako v minulom roku, minulé štartovalo vo Forde, teraz je to
Chevrolet, ktorý je výborný vozidlom špičkovo pripravený, je to vozidlo, ktoré ukazuje vlastne majstrovský titul, ale samozrejme hlavným cieľom nie je víťaziť len v Yokohama Trophy medzi nezávislými jazdcami, ale samozrejme v tom hlavnom šachu, to znamená vyhrať preteky na Slovakia. To bude teda jeho cieľ. Veľkým súperom bude určite aj ekipa vozidiel, ktoré sú noví v tomto šampionáte, a to sú vozidlá značky Honda. V jednej z tých troch Hond, ktoré sú na Slovakia ringu, sedí aj Norby Michelis, jazdec z Maďarska, pre ktorého sú to v podstate domáce preteky. Norby, a lot of spectators from in the last year on the grandstand Slovakia ring, so this is your home race, maybe? It's the second home race, to be honest, because we will have the proper home race for me that I have in Europe. But of course, the last yesterday's on the Slovakia ring was also with 30,000-40,000 fans and a lot of Hungarian fans. I can't really do it. Áno, veľmi verí, že príde strašne veľa fanúšikov z Maďarska, mladých bolo naozaj veľmi veľa. Sú to pre neho také druhé domáce preteky, pretože po Slovakia ringu sa koná šampionát BTCC na Hungaroringu. Maybe you were the pole position with the Honda too, like last year at the BMW, no? I don't know, for sure this year it's going to be more difficult because we have a new car, it's a new challenge. For sure, I like the circuit, I like the layout, it's quite flowing, so I think anything can happen, but we have to be realistic. The position inside the top 10 will be satisfying for us. Áno, bude to tento víkend dosť komplikované, pretože tá technika je pre neho stále nová, páči sa mu layout, teda profil tohto nášho okruhu, a bude sa snažiť zužitkovať skúsenosti z minulého roku, aby bolo čo najvyššie. James Thompson štartuje v vozidle Lada Granta. Lada Granta sa predstavuje v tomto šampionáte poprvýkrát v tejto sezóne, už naozaj ako celom šampionáte, teda vo všetkých pretekoch. V Monze a Marrakeši to však neboli pre neho šťastné preteky. V Monze kolízia v kvalifikácii s týmovým kolegom, v Marrakeši kolízia v pretekoch s Fernandom Molkem, takže otázka bude jasná. Dokončí preteky poriadne na bodoch a bude miešať dodane vpredu. James, maybe unlucky races in Monza with the qualifying crash with your teammate, and then in Marrakesh crash with Fernando Molke, so you hope for a better result in Slovakia? I don't think we're going to have any worse results, I think, than we've had to the start of the season. We've been, I think, particularly unlucky, despite the fact that our cars showed excellent performance, and it's been a great start for sort of in our relationship, but I just think we need the results now to back up performance. We've been in the top 10 pretty much every minute of the year so far, but a decent race result, apart from 10th place, has eluded us through no fault of our own. Neviem si predstaviť horší štát do sezóny, ako sa podarilo v tomto prípade, ale Slovakia ringu mohol byť práve tým veľkým otočením, a to auto má naozaj skvelý potenciál, podľa neho má na to, aby bojovalo pravidelne v prvej desiatke. Maybe with a new sticker on your leg, keep your distance for Fernando? Yeah, that's what I think. Maybe my car has a magnet in it and is attracting other cars towards it, but I think from what I've seen of the circuit, because I've never been here before, I'm very excited. It looks a fantastic track. I know obviously there'll be a lot of support for Norbo, so it'll be nice to see the grandstands full, and hopefully we can have some good support as well. James hovorí, že možno by mal dať dozadu nálepku na svoju formu, pretože Marrakeši dozadu napomenul Fernando Molke so svojím Seatom. Možno, že jeho Lada má magnet, ktorý priťahuje práve takéto kolízie, ale vyjadruje sa Slovakia okolo, je to naozaj podľa neho veľmi krásny. Bude mať trošku nevýhodu, lebo ani to neštartoval v porovnaní s týmito jazdcami, ale okruh ako taký sa mu veľmi páči, je veľmi rýchly, zaujímavý a dúfa, že sa mu počas tohto víkendu podarí zajazdiť veľmi kvalitný výsledok. Z príhodných pretekov, ktorý bude viacero na Slovakia ringu, za všetky spomenieme európsky pohár cestovných automobilov ETCC, a v ňom budeme mať dvojicu slovenských reprezentantov. Jedným z nich bude Maťo Homola, ktorý nám robil veľkú radosť už minulý rok, keď sa dostal na stupne víťazov, a na tomto vrcholnom európskom podujatí sme teda videli prvýkrát v histórii slovenskú vlajku vyjať nad pódium. Maťo, zopakuješ, ktorý sú to tento rok? Tak
chcel by som ťa tým pozdraviť do Výcheve. Áno, určite by som sa zopakovať a na to, že som sa minulý rok stlačil sa o tom, dosť si myslím, že po tej aj jazdeckej a technickej stránke, tak si myslím, že by sme mohli byť na tej dni, aj keď sa konkurencia zvýšila. A dúfam, že ten skupinok bude najvyšší. Moderný jazdec sa pripravuje na preteky, najmä keď ide na nový okruh, aj novými spôsobmi a jeden z tých veľmi populárnych spôsobov sú aj pretekové simulátory, ktorý je súčasťou práve tejto expozície DRS simulátor a na ňom auto Maťa Volodu BMW 320 STCC. Maťo je zahrnutý v veľkej výzve, ktorú sme pre vás všetkých tu Výcheve pripravili. Skúste ho poraziť a dostanete sa na VTCC, na preteky. Zajazdíte čas, ktorý bude lepší ako ten jeho. No a samozrejme poprosím aj jazdcov majstrovského sveta, aby si to vyskúšali. Takže James, the racing simulator is ready for you and we are waiting for your next. We go present with Matej Homola and it is very quick this weekend, so takže dúfame, že sa všetci uvidíme. Samozrejme, sú k dispozícii novinárov na krátke individuálne rozhovory a samozrejme autografňa je takisto pripravená, takže ešte raz pozývame všetkých fanúšikov majstrovstiev sveta na Slovakiani počas tohto víkendu, piatok, sobota, nedeľa, pretekárskych motorov práve na Slovakiani